Ahojte, ja som vám akurát natočila také kecací videjko s týmto veľmi výrazným líčením. Po dlhej dobe som fakt teda urobila akože poriadne líčenie. No a čo sa tohto vlogu týka? Ukážem vám nejaký progres, čo sme robili pri dokončovaní kúpeľní, pretože my sme kúpili dom novostavbu, bývame tu už 2 roky a ten dom má 3 kúpeľne. A vlastne hneď sme dali na začiatku urobiť jednu, ktorá sa nachádza na prízemí. Je to taká ako keby kvázi hosťovská, alebo ako to nazvať. No a vlastne až po 2 rokoch sme sa dostali finančne k tomu dať urobiť tie zvyšné 2. Preto aj neboli modné videá, pretože ja som sa fakt nemala s tým oblečkom kam dať. Jednoducho aj zaprášený šatník, všetko možné. Takže to vám ukážem. No a potom samozrejme nejaké PR balíčky a niečo len tak, akože teraz sa fakt toho nedialo veľa, čo by som vám mohla vo vlogu ukázať, preto aj dlho vlog nejaký nevyšiel a neviem ani kedy vidieť, lebo ozaj, že takéto nejaké premrovanie sa doma, tak to neviem úplne, či je zaujímavé. Takže užite si a uvidíme, kedy vyjde teda ďalší vlog, ale moje bežné videá klasicky streda a nedeľu som prehodila už na sobotu, takže streda, sobota. No, tak toto sa nám tu už rysuje. Toto sa mi ináč veľmi páči, to bol mužov nápad dať to vlastne do takého, ako bývajú parkety, alebo to takzvané, ja neviem, fishbone. Takže podľa mňa to veľmi dobre vyzerá. Či to máme takto po celom. No a vlastne na tej stene, keďže to je prvá vec, čo človek uvidí, keď vôjde do tejto kúpeľne, tam budú modré kachličky. No už sa na to mega teším. No, kde ešte táto kúpeľňa? Asi sami môžete vidieť, že tá zelená sa nie veľmi hodí k tým obkladom s imitáciou dreva. A musíme sa mi uznať, že keď sme toto videli spolu, si hovoríme, že Pane Bože, to čo sme vybrali. Ale tak podlaha tu bude vlastne takáto, ktorá má zelené odtiene, toto k sebe pasuje, takže myslíme si, že ono to bude dávať celé zmysel, jednak pokiaľ tam bude ten sprchový kút, že možno to bude opticky oddelené. Tuto bude ako keby taká zelená machová stena, nábytok bude biely, takže myslíme si, že keď sa to dá dokopy, tak to bude dávať zmysel, ale takto hneď ako je to vedľa seba, tak uf. A keď som videla ten obklad v tej vedľajšej kúpeľni, normálne mi je ľúto, že prečo sme sa nerozhodli dať taký klasický biely, tiež možno do toho parketového štýlu aj sem, lebo podľa mňa by sa to k týmto obkladačkám oveľa viac hodilo. No. Tak no, Vania stále čaká tu. Dnes som prišla domov a teda pozerám, že už je daná podlaha, takže už táto kúpeľňa začína dávať docela zmysel. Tieto kachličky sú podľa mňa brutálne, akože úplne krásne, no. No a toto umývať bude teda zábava. Dosť akože zaprašené veci, ale tak inak sa nedalo, ja som si odtiaľ to niečo vypratala, ale my sme to fakt nemali kam dať, no. Tak, ako iste viete, nám teraz robili kúpeľne. No, a to už je hotové. Čo nás čaká teraz je vlastne upratať šatník, pretože je tu všade prach, na oblečenie je prach, pretože sme fakt mnoho vecí nemali kde uložiť. Takže ja už som začala toto s vypratávaním tejto jednej časti a budem si toto chcieť znovu opäť nejako reorganizovať a upratať asi aj najmä tamtú časť. No a vlastne, toto je teda kúpeľňa. Už viac menej spravená s obkladom a suším vešiaky. Ale teda, ako vidíte, ešte tu nemáme v podstate nič, takže ale stále lepšie ako betón, ktorý tu bol predtým, no. Takže mám zábavku. No, takže toto je aktuálny stav, takže Vania je už tu. Zatiaľ som takto odložila sem vlastne štendre s vecami, ktoré sú zaprášené a toto všetko ma postupne čaká prať a žehliť. Tak ja vám ukážem, čo som si túto ja minule porobila. Ja som pôvodne
chcela mať tieto dve dosky ako taký moodboard, že budem tam lepiť nejaké inšpirácie, nápady. Nefungovalo to vôbec. Takže ja som sa rozhodla, že si tam takto vystavím šperky. No a samozrejme, snažím sa to orientovať tiež trošku podľa farby. Nemám tu ešte všetko, takže horný rad sú také, že hnedé, neutrálne, tuto mám niečo skôr zlato-žlté, tuto mám povešené nejaké vysiace náhrdelníky, ktoré keď som mala predtým v šuflíku, sa chmotali. No, tuto ako vidíte, tak mám čierne, dá sa povedať, že biele perlové. Inak sranda, toto sú všetky tri rovnaké náušnice a sú od Luxu Design, to je slovenská návrhárka, handmadeistka. No, čiže tu mám nejaké také akože spoločenské, táto sekcia sú modro-zelené a dolu tu mám taký mix, že červené, modro, fialovo-ružové, no. Tieto neviem, či nedám preč, lebo sú veľmi ťažké a dosť často mi to páda odtiaľ. A zvyšok vlastne mám túto dolu takú skrinku, ktorú vyrábal môj muž ešte kedysi strašne dávno. No a kedysi ja som mala tie náušnice pohádzane všetky tu. Takže toto už som trošku vypratala a mám tu teda prstenie, prehľadnejšie. No, čiže vidíte, tu mám ešte nejaké vysačky, tuto mám nejaké vysiace náušnice, proste, no. A vidíte, že viac mám takýchto ako keby napichovačie, ktoré nejako tiež musím vymysleť, že čo s nimi. No, takže tak. A ináč, že je to dosť akože obrovské. A ja mám hneď túto teraz takto svetlo. A teraz ja mám v izbe obrovský bordel kvôli tomu, že sa u nás prerábajú tie kúpeľne, tak ja som tu jak v jednoizbovom byte. No a vlastne toto sú rôzne šuflíky, kde mám teda náhrdelníky. Ak ste ma videli v nákupných maniačkách, tak ste to určite videli všetko. Čiže tam mám takže náhrdelníky, náramky a tak. No, ako vidíte, akože ono je to celkom obrovské. No a D-čko ako dru samozrejme tam mám. Takže tak, no ja vám ukážem teda. Toto je bože, ja sa až hambím, ale to je realita, hej, čiže vyzuté šlapky. Tuto mám selfie stick, kde takto potom vám natáčam vlastne novinky, čo mám. No a toto je úplne krása, hej, proste sušiak je tu u mňa, na ktorom sú veci, tam vzadu mám kufor, proste tuto pohádzané veci. Takto mám tu zatiaľ oblečenie, lebo proste šatník by bol celý zaprášený. Kabelky, proste je tu teraz fakt bordel a hovorím, že ja si tu prípadám jak v jednoizbovom byte. Takže toto teraz nie je nič reprezentatívne, ale žiaľ, tak si tu teda žijem. No tak ja by som vám znovu ukázala PR baličky, ktoré mi prišli a prišla mi tvoje krabička, ktorá vyzerá takto. Je to úplne, že krásne celé, ako je to urobené. Tuto v obálke vám vždy príde nejaký list a tuto teda máte produkty. Oni vždy tú krabičku posielajú veľmi takú pekne navoňanú a teda toto je obsah. Čiže mám tu taký produkt Clorán, mám tu potom ďalej nejaké veci od Evelyn, niečo na celulitídu, tento 8-in-1 a toto je úžasný lak, ja som ho spomínala ešte v takom dávnom videu mojom, že ako mi znovu narastli nechty a tento lak mi fakt pomohol. Toto ma docela zaujalo, je to, že vraj nejaký korektor na obočie od značky Body Bee, tu mám potom telové maslo a kávový peeling a že vraj tieto kávové peelingy sú od nich veľmi také, že vyhlásené. Toto sú teraz vecičky, ktoré mám z výmeny, čiže nejaký krémik na ruky od Yves Rocher. Ja mám rada tieto krémiky, oni sú celkom také šikovné. Potom toto všetko tu mám korejskú kozmetiku. Toto je takzvaná sleeping mask. Akože niekedy tí Korejci by skutočne nemuseli tie produkty robiť ponášajúce sa na tie originálne zložky, ako keby z čoho to má byť, lebo tak toto vidíte, že vajíčko. Akože, sorry. Tuto mi kočka že vraj preliela nejaký toner Tolimoli. Mám tu toto sérko od It's Skin. Tieto séra nie sú úplne, že nejaké tip-top, ale akože na tú danú cenu sú úplne v pohode, aby som povedala také, že pre začiatočníkov, alebo pokiaľ nechcete kupovať proste drahú kozmetiku, tak by som povedala, že tie séra sú úplne v pohode. Oni tam majú od It's Skin niekoľko variantov. Kočka mi poslala vo výmene, toto tam bolo ako darček, čo som ani nečakala. Čiže takýto ako keby zvýšok tejto slimačej esencie. Tento produkt mám veľmi rada, už som ho mala, myslím, že asi dvakrát a je to úplne super. Mucín je úžasná hydratačná látka, aj reparačná, takže to je fajn. Rada to miniem. No a toto bol hlavný dôvod výmeny a mal by to byť olejový odličováč a ja sa chystám robiť video aj článok o odličovaní, takže potrebovala som nazbierať nejak viacero produktov a toto Denise Free som ešte nemala. Objednala som si ECčkové sérum od Purito a vlastne ono prišlo v takejto nádobke s tým, že
a pumpička bola zvlášť. Netuším prečo, to rovno nemôžu dať k tomu. Toto sérum je inak z korejskej kozmetiky asi najlepšie céčkové sérum, pretože má neskutočne dobré zloženie. Celkovo značka Purito, ona robí väčšinu svojich produktov neparfumovaných, ale myslím, že majú aj nejaké rady, ako keby z niektorých produktov, ktoré obsahujú parfum. No a to zloženie je fakt super tuto. Ono to obsahuje kyselinu hyaluronovú, céčko, niacinamid, arginín. Toto sú to ďalej všelijaké rôzne extrakty a fakt, že nemá to proste žiadne také akože kvázi zbytočné látky, takže z tohto hľadiska sa veľmi teším, že teda konečne ho vyskúšam. No a toto je nová kolekcia Pupa. Veľmi ma zaujalo, že Pupa má fixačný sprej, to myslím, že doposiaľ nemali, že toto je asi ich prvý. Takže tak, no som naň zvedavá každopádne. Mám dojem, že každá novinková kolekcia od Pupy obsahuje dva laky a oni mi vždy posielajú proste nejaký červený. Ja už by som mohla robiť pomaly swatche lakov. V kolekcii sa nachádza aj takáto krémová licenka, čo ona má skôr taký dohnedá odtieň. O, pekná. A ona je taká domatná skôr, že ide. Tri rúže. Tak toto ideme zistiť, že čo sú zač. Wow, bože, tento vyzerá jak dobré. No, dala som to trošku blbo, ale oni majú odtiene, že 01, 02 a 03. Oni väčšinou číslujú v podstate odtiene v rámci kolekcie, to vždy majú takto jednoducho. No, takže to vyzerá super. Oni sú také ako keby satanové, by som povedala. A v Milane na letisku som si kúpila takéto cerusky značky Kiko Milano a už dlhšie som chcela od tejto značky niečo vyskúšať. A aj dlho som hľadala takéto krásne pastelové sité farby. No a tieto cerusky, jedna stála 3,50, takže to som tam nemohla nechať, akože sú brutálne. Tu je swatch a už som dlho zháňala takéto nádherné farby, len nechcela som dávať, ja neviem, 18 eur za Urban Decay cerusku, akože keby som si mala kúpiť len jednu v pohode, ale tak akože ja aj ľutujem, že som si zobrala len dve, mohla som ich fakt zobrať viacej, lebo tie farby sú nádherné. Ešte som ich síce neskúšala na viečku, ale tak keď takto krásne kreslia na ruku, tak predpokladám, že budú. Ešte som aj chcela ukázať, že aká strašne cool vec mi minule prišla. Tak táto značka Narex má takúto chutnú tašku s náradím, teda akože už podľa farby asi ste pochopili, že je to orientované pre ženy. No a je to v podstate úplne, že všetko také základné, čo treba, aj nožničky rúžové, všetko je to teda rúžové. Nájdete tu všelijaké takéto kombinačky, šrobová, imbusáky, dokonca kladivo. Je tu aj meter či vodováha, dokonca hmoždinky a klinčeky, aj šrobiky. Takže je to celé úplne také zlaté. Tuto sú aj vrecká, čiže keď sa s tým niekam budete chcieť dostať, že si to dáte pri práci, tak viete si v podstate aj do týchto vreciek takto pekne akože pozapichovať to náradie. Podľa mňa je to úplne také, že cool a ja som rada, že práve že niečo mám, pretože pokiaľ potrebujem nejakú somarinku, už len nejaký imbusák, tak pokiaľ to mám vyzhľadať k mužovi, tak ma ide poraziť, lebo on toho má strašne veľa a ja nechápem jeho systému, ako si to on ukladá, až vždy to hľadám 3 hodiny, takže ja sa z tohto veľmi teším, že mám niečo takéto pre seba. A podľa mňa je to úplne také milé ako darček, takže ak vás to zaujalo, tak pozrite na Rex. Ďalej tu mám dve takéto záležitosti, takže Naked make-up mám z výmeny, i keď ja som ho mala dostať aj v rámci spolupráce, ale stále nemali môj odtieň a stále mi ho neposlali, takže musel na mňa počkať vo výmene. No a ja ho asi budem používať v nejakom pokecovom videu, lebo už sa mi nahromadila kozmetika, tak aj rozmýšľam, že urobím zase nejaké kecacie videjko. Prišiel mi konečne odličovací balzám. Mne už sa minul ten Hamish a toto je taký produkt, že ja som normálne bez neho bola úplne smutná, nešťastná. No ja chcem robiť aj video o odličovaní, takže toto na to budem potrebovať. No a prosím vás, toto nepochopíte, ale ja som bola predvčerom na pošte a poštárka mi dala obrovský balíček do ruky so slovami, že to už by odišlo preč, že už strašne dlho to tam majú a proste ako prečo som si po to neprišla, ja normálne nechápem. A ja to doma odbalím a kúkam, že vianočný strom, krásne Vianoce vám praje Bioderma a ja pozerám, že tak toto tam asi mali riadne dlho. Tuto sobík, áno, takže očividne mi až teraz prišiel vianočný balíček, alebo respektíve mi ho poštárky nedali od Biodermy, takže úplne, že zaujímavé veci sa dejú, tak som rada, že si na toto našlo. Mám tu teda nejaké produkty z Rady Atoderm. Ja sa z toho veľmi teším. Sa teším, že tu mám balzam na pery, pretože tie úplne milujem, to ja potrebujem vo svojom živote. Takže tak, no a ak som to správne pochopila, tak tu by mali byť nejaké ponožky. Jej, bože, to je aké krásne.
No pozrite. Tak to budeme mať na budúci rok na zimu. Ponožky od babičky Pavlíčkové. No ďalej mi prišli odličovače od Žaja, pretože ako som už spomínala, sa chystám robiť také video, že ako sa odličovať. A myslím, že na odličovanie nemám ani článok. No a od Biodermy tu mám Sika krém, pretože zase o Sike chystám článok a je možné, že na Sika látku budem robiť aj video. No a ďalšie PR balíčky, ktoré mi prišli, tak mám tu takéto tri rúže od Alciny. Každý má iný finish, tak vám ich teraz všetky poukazujem. Takže prvý má normálne takú penovú bambuľku, akoby. Je to vlastne lesk a taký jemný pigment v jednom, akoby. Takže ono to vyživuje pery, ale zároveň ich trošku zafarbí. A majú dva otiene. Toto mám Blackberry. No a na tej ruke to akože nevyzerá bohvie ako, ale ja si myslím, že na tých perách by to ich tak veľmi pekne jemne dotonovalo. No potom tu mám takéto niečo, čiže toto je taký vysokotrblietavý rúž. Tiež tam majú dva otiene, pink. Je to vážne taká silno glitrovo trblietavá, ružová. No a poslednú kolekciu, čo majú, tak sú tam tri otiene takých denných, nude, nositeľných rúžov. Toto je otiene Rosy Peach. Je to takáto pekná farba a teda tieto rúže sú lesklé, vysokopigmentované, krémové, príjemné na perách. No a cena všetkých týchto troch rúžov je 11,95 eur. No, počujte, čo sa týka týchto mojich rúžových šuflíkov tuto v tejto mojej skrini, tak stále tu nejako nie som s týmto spokojná, ako to vyzerá tie rúže. Ja neviem, jednoducho sa mi to, no, vidíte, tu mám ešte papírek k tým červeným rúžom, čo som robila, je to tu také strašne chaotické. No a tuto mi vznikol ešte jeden voľný priestor, tak stále rozmýšľam, že to idem skúsiť nejako reorganizovať, lebo... Neviem. No, klasika, keď sa pracuje s rúžmi, vyzerá to takto, aby som vedela, kde aký oteň usporiada, takže vyriešila som to takto. Takže prvý šuflík, trošku som to tu teda trošku upratala, reorganizovala, ale stále teda zostávam v tom smere, že tuto sa nachádzajú skôr také hnedé a nude rúže, možno jemne rúžovkasté, tuto to už ide skôr do takých mauvých, fialkových oteňov. Druhý šuflík znovu zostáva bordové a červené. Som si dala túto kryštálovú krabičku ako takú brzdu, lebo mi tu teda zostal dosť veľký priestor. Čiže na tejto strane sa držia rúže skôr červené a tuto už idú do vyslovene takých tmavých, takých bordových odtieňov, terakotové. Tak. No, tento šuflík teda vyzerá teraz tak, čiže predtým sa na tejto strane nachádzali lesky, ktoré som dala preč. Tá ľavá strana zostáva opäť v fialových a rúžových rúžoch. No a na pravú stranu som sa rozhodla dať rúže, ktoré nie sú ani tekuté, ani klasické. Čiže tieto crayons, alebo teda ceruzky, a tu mám všelijaké tiež ostatné vysúvacie, alebo fixkové rúže. Takže... môžem vás takto dať. Takže úplne iné veci ako ostatné, aby sa mi to tak akože nemiešalo. No, tento posledný šuflík. Tuto som si naskladala všetky nude a mauvy odtiene. Tuto mám červené a rúžové odtiene. Toto vzadu by som nazvala skôr také pohrebisko rúžov. Tam už dávam rúže, ktoré sú staré a ktoré nenosím, avšak chcem si ich tu nechať kvôli odtieňom, keby som náhodou niekedy potrebovala vám porovnávať nejaké swatche a tak. Zatiaľ ma to nebolí to tu mať, ak zistím, že to nevyužívam a nepotrebujem, tak to povyhadzujem všetko. No a tu sa nachádzajú kontúrky a potom rôzne také, že balzámy alebo peelingy. Ja som tuto ešte mala jeden takýto stojan, ale rozhodla som sa, že ho dám teraz do umývačky riadu a celý umyť a asi možno tieto veci si tam potom nejako naskladám. No a teda vlastne tie lesky a niektoré iné rúže som teda presunula sem. No a rozhodla som sa teda tento šuflík poňať takto. Čiže na jednu celú stranu mi krásne vyšli všetky odtiene 16-hodinových rúžov od Dermacolu. Je pravda, že ja tieto rúže veľmi málo kedy nosím. Ja chápem, že sú dlhotrvácne všetko, ale akože musím to povedať, nie sú pre mňa až tak komfortné. No znovu, z hľadiska nejakých odtieňov a takto si ich nechám, keby som potrebovala porovnávať alebo možno pre nejaké články a tak. No a vlastne tie lesky, čo som mala predtým v jednom z tých šuflíkov, tak som presunula sem. Čiže tu sú aj takéto, že nejaké topcoaty a také trošku akože zaujímavé veci a nejaké trblietavé lesky a proste nejaké lesky a balzám. Povedala by som, že teraz to mám celkom také fajnovejšie, prehľadnejšie, že presne toto veci, ktoré nosíme nečasto, toto sú lesky, ktoré tiež až tak často nenosím, takže nemusí mi to v podstate zavádzať možno v šuflíkoch, ktoré nosím vám častejšie.
šuflíky, ktoré nosím najčastejšie. Lebo čo sa tých rúžov týka, tak asi najčastejšie ja siaham po týchto a po týchto, lebo tak červené a nude, to sú fakt také najčastejšie, čo nosím. No ináč, mimochodom, ja som vám možno neukazovala, ja som kúpila minule v IKEA takéto šufličky, mám dva. Čiže tie teraz zaujali vlastne toto miesto. No a ja som kedysi mala v týchto dvoch horných šuflíkoch paletky. No ako vidíte, niektoré paletky som si presunula sem. Teraz v tom šuflíku mám rozjasňovače. Tie boli predtým vlastne tu položené. Takže rozjasňovače sú už schované. No a vlastne tuto som si tiež naskladala paletky. Je možné, že aj toto budem časom reorganizovať. Čiže zatiaľ to má trošku taký systém, že v tom hornom šuflíku sú také, že viac high-end, čiže tam mám viac menej Urban Decay. A v tomto šuflíku sú značky ako keby takej strednej triedy, ako by som to nazvala, no hlavne, že to ja von. Mám tu, ja neviem, Pupu, NYX, Revolution. No a tuto som sa snažila mať, tento šuflík ide najťažšie, také, že skôr drogerkové paletky, Dermacol, Maybelline, no a von. A tuto som si naskladala takto monotiene. Z tohto sa veľmi teším, pretože predtým tie moje monotiene boli v takom maličkom košičku a už mi nestačilo, tak hlavne na tieto pupy som potrebovala nájsť nejaké riešenie, lebo toto sú dosť veľké monotiene a ja sa ich nechcem vzdať, pretože ich mám rada. Takže tak, toto mám inak z AliExpress, tieto košiky. A úplne, že brutálne mi to sadne aj do týchto šuflíkov. A aj do týchto šuflíkov to sadne, čiže úplne je to ideálne pre IKEA rozmery, keďže vlastne táto skrinka je IKEACká a aj toto je IKEACké, takže ono je to originál tiež na kuchynské potreby, aj toto je originál na kuchynské potreby, všetky košíky pomaly, čo tu mám, aj vlastne takéto. Takže tak. Čo hovoríte na moje nové pozadie? To by som si priala, aby bolo moje. Nie, ja sa aktuálne nachádzam u Danky Kmeťovej, pretože budeme spolu natáčať nejaké videjka, ktoré budete môcť vidieť aj u mňa, aj u nej. A teda ja sa tu kochám nad jej štúdiom, lebo to tu má podľa môjho názoru dobre urobené, ale tak väčšinou každý človek je nespokojný s tým, čo má. Danka už tu má nejaké výhrady voči tomu. Ale podľa mňa je to super. Tak ja sa teším a dúfam, že sa vytešíte na to, čo spolu vytvoríme. Tak Danka si už tuto chystá veci na look. Ukážem, aký si si vymyslela na mňa. Tak to vyzerá Dankin účes, ktorý som jej pred chvíľkou robila a ktorý teda nájdete u mňa na YouTube. A tuto má Danka aj jej poklady, ale nemôžem to ukazovať. No, tak som zvedavá, že čo dnes vznikne. Aj ja inak. Toto je najlepšie lepidlo. Toto som dneska objavila, že toto sa deje. No. Toto podľa mňa hocikto len tak nemá. Idem dostať perličky na oči. No čiže takto vyzeráme zatiaľ v polprocese, takže toto oko bude ešte doličené a teda vlastne sem prídu perličky. No a ja som hovorila, že perličky mi ešte teda nikto nelopil, ani ja sama som to ešte nemala na očiach, takže toto je presne to, prečo som sem prišla, aby som mala niečo nové, čo sama nerobím. No takže takto vyzerá hotový look. Podľa mňa je to úplne brutálne, ja by som takto oči asi nevedela spraviť. Ale budem to skúšať, lebo sa mi veľmi páči tento štýl takto, vlastne urobiť ten horný oblúk. No úplne super. Tak ak chcete vedieť, že ako sa to robí, tak to potom nájdete u Danky.